Vítajte medzi nami. Ja mám na vás pár otázok, ak môže, pani primátorka. Čo vo vás evokuje slovo zima a korčulovanie? Prajem všetkým krásny deň. No, čo evokuje? Dneska ma donútila z ráno o 6.00 korčulovať na zimný štadión, takže deti z toho mali veľkú srandu. Dokonca ma videli spadnúť, veľmi sa tešili. Ale korčulovanie si myslím, že patrí medzi najobľúbenejšie športy ľudí vôbec vo všeobecnosti. Takže ja si myslím, že táto prvá plocha, ktorá tu bola v roku 2000, Ďakujem. A keďže náš pán viceprimátor je veľmi kultúrne zdatný, tak by som sa ho v krátkosti opýtala, aké akcie pripravil na tohto ročný Silvester a zimnú sezónu pre Zvolenčanov. Ako to otázky pripravil? To už necháme toho na kultúrnika, aby to detaľne vysvetlili, čo sa chystá. Ja som Silvester, dobre, napadlo ma teraz, čo na čo môžem upozorniť, a to je jedna geniálna, úžasná vec. A neviem, či viete, že tento rok oslavujeme 60. výročie Silvestrovského fondalu. Bolo by dobre si tento unikát pripomenúť, a čo najviac, pretože dostávajú unikát nielen na Slovensku, ale aj v strednej Európe. Nikde to tak dlho, pravidelne každý rok sa nehrá fotbal na Slovensku. Takže to je úžasná vec. Čo sa týka možno v budúcich rokoch vo Vianočnej dobe, kde ten program bude pokračovať v podstate každý deň, budúci týždeň je výnimočný v tom, že si pripomenieme ľudovitá štúra, keď spomenieme posledný chvíľu už v tomto roku. Pridajeme si trošku bojovačku, budeme pod združenou viaznicou Kostelného hradu organizovať rytierskú zabíjačku, takisto by som veľmi rád pozval všetkých účastníkov. Silvester, až tak veľmi nezmožňujem. Ešte jedna veľmi pekná vec je na Silvestra, už tak tradičná, a to je výstup na pustý hrad, takisto pozývam, keď vyjde počasie, úžasné podujatie, my tam vyvezieme punč, to znamená zadarmo postupujeme všetkým ľuďom punč, ktorí sú ochotní na Silvestra sa vyšlapať, musí vyšlapať na pustý hrad. Ešte mám jednu otázku na pána viceprimátora. K čomu viac inklinuješ, pán viceprimátor? K športovému korčulovaniu alebo k hokeju? Chodíš hrávať hokej? Chodil som, aj som teda to dieťa na hokej asi rok. Chodil som do tej doby, kým to bolo také v úrovni amatérskej, už teraz myslím posledne. Potom som sa dostal do skupiny, kde boli ľudia v oprastavu a tam to mysleli celkom vážne. A keď som taký jeden zápas, som aj započul v šomraní jedného z nich, že a načo ten sen chodí zavazať? Tak od tej doby som to dostal. Ale viem sa to všetko. Ďakujem. Otázka na pani primátorku. Ako vnímate zvolenský šport? Pokiaľ som mala možnosť vlastne ten rok žiť aj so športom celým kresťom, tak si myslím, že je to veľa športových prvnov. Sú zároveň venovať sa deťom, dosiahovať aj dobré výsledky. Takže myslím si, že to veľa žije športom. A asi by bolo dobré lepšie propagovať rôzne športové podujatia. Videla som na Facebooku, že aj pán Števenka z rôzne podujatia. Ako by sme to lepšie spravovali. Naozaj ja si myslím, že je rozumelené veľa ľudí, ktorí majú záujem, že žije, ja si to pomocujem. No, budeme venovať veľa pozornosti, preto aby sa zapojili.